Legia je dobrovoľnícka vojenská jednotka, ktorá bojuje proti ruskému vplyvu na Ukrajine a podporuje nezávislosť Gruzínska. Podľa bezpečnostného analytika bola založená na iný účel, ako je organizovanie prevratov. Gruzínska národná légia je dobrovoľnícka vojenská jednotka, ktorá oficiálne vznikla v roku 2014. Prvýkrát sa zapojila do konfliktu na Donbase, kde bojovala na strane ukrajinských ozbrojených síl proti proruským separatistom v Donecku a Luhansku. Tvorí ju približne 1000 dobrovoľníkov. Gruzínska légia od svojho založenia až dodnes sa podieľala opakovane na vojenských operáciách, na bojových operáciách. Jej prvé bojové násadenie a jej vznik je datovaný do čias, kedy Ruská federácia kradla časť územia Gruzínska a nazvala ho neskôr Abcházskou republikou. Premiér Robert Fico tvrdí, že militantná skupina sa cez organizátorov protestov a opozíciu pokúšala spustiť prevrat na Slovensku. Blokádou budov mali vyprovokovať bezpečnostné zložky, ktoré by použili silu. Všetko s cieľom vyvolať masové demonštrácie. Napríklad by došlo k okupácii úradu vlády alebo Národnej rady. Museli by nastúpiť príslušné bezpečnostné zložky, ktoré by použili silu. Došlo by k potýčkam a to by nakoniec viedlo k veľkým masovým zhromaždeniam, k vytváraniu obrazu Slovenska ako krajiny, ktorá nevie demokratickým spôsobom riadiť svoje veci. Nikdy táto légia sa nezúčastňovala politických a diverzných operácií. Nemajú schopnosti ani predpoklady na robenie nejakých revolúcií a prevratov. Premiér Robert Fico hovorí, že sa prevrat plánoval po vzore masových protestov na Ukrajine v roku 2014. Podľa premiéra za nimi stála práve gruzínska skupina. Jej veliteľ bude mať zakázaný vstup a pobyt na Slovensku. Toto nie sú lízatka, dobre by ste teda vedeli. To sú zásobníky do samopalu. A títo chlapci vzadu nemajú mierové zástavky, ale majú v rukách smrtiace zbrane. Ľudia, ako je tento pán, sa pohybovali po území Slovenskej republiky. To, že bol na územie Slovenskej republiky a do priestoru šengenského vpustený, znamená, že nebol osobou, ktorá by bola považovaná ktoroukoľvek zo spravodajských služieb Schengenu a Únie považovaná za závadovú osobu. Podľa Roberta Fica bol Mamuka Mamulašvili údajne zapojený aj do demonštrácií v Gruzínsku koncom minulého roka. V Tbilisi ľudia protestovali proti výsledku parlamentných volieb, ktoré boli viacerými zahraničnými pozorovateľmi označené za zmanipulované. Vyhrala ich prorusky orientovaná strana terajšieho premiéra. Vyhlásil, že Gruzínsko sa nebude usilovať o vstup do Európskej únie. No a na to ľudia ešte intenzívnejšie reagovali, išli do ulic a protestovali proti tomuto rozhodnutiu, pretože drvivá väčšina obyvateľov Gruzínska, viac ako 80%, je za vstup krajín do Európskej únie. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok aj napriek podozreniam z pripravovaného prevratu popiera, že by bezpečnostné zložky v budúcnosti nasadili proti protestujúcim vodné delá a gumové projektily. Jakub Horáček, Slovenská televízia.